Toto s nami urobila Sarabanda. Sarabanda ničí ľudské životy. Pomôžte nám. Prispením nejakého kečupčeku. Alebo tita, alebo baletom, alebo padoami. Nezahrám. Nikdy, počuješ? Sa za ruky a poďme svietiť, niekam tam, kde sa noc neumiera. Mieli sa tréky, a sobie zadom a vzájomne sa podopierať. Povedzte nám niečo o Sarabande. Viete, že táto téma je veľmi háklivá. Áno, viem, samozrejme. Tu ide o život. Za každým počujem tie hlasy. Za každým počujem Sarabanda. Začalo sa to všetko v jeden deň. Prišiel som na súbor. Dali mi noty. Nech zahrám z listu. A tam bola ona. Sarabanda. Keď som ju prvý raz hrala, bolo to ako hrať posledný raz. Pretože Sarabanda sa dá zahrať naozaj iba jediný raz v živote. Prepáčte. Dom Sarabandy je strašidelný. Prosím vás, môžeme ísť k vám do vane? Samozrejme, poďte. Šľup. Mohli by ste nám rozpovedať váš príbeh o Sarabande? Sarabande.
Minulú noc sa nám do bytu vkradol zlodej a ukradol mi sarabandu. Zostal tam iba balet. A sarabanda bola úplne vystrihnutá. Tá sarabanda proste znamenala pre mňa... Stále počujem iba, že sarabanda. Zostal po nej iba balet. Zostal po nej iba balet. Balet na poličke a nožničky. Nožničky. Sarabanda. Every day I'm shuffling. Sarabanda. Je krásny deň. Nádherné. Že viete, čo sa vás snažím opýtať. Ak dúfam, že vám to nezničí nejaký deň, ale chcela by som sa spýtať, či viete niečo o sarabande. Slzičku poprosím. Odkiaľ viete mi to meno sarabanda? Odkiaľ ho viete vy? Prečo sa vlastne volá sarabanda? Prečo sarabanda? To je dlhý príbeh. Bola raz jedna Sára. Ale tá Sára raz došla na súbor. A premenila sa na sarabandu. Na ohavnú melódiu, ktorá... Stále počujem tie zvuky. Sarabanda. Ja, keby len ten sarabandy nebolo. Nechcete mať so sarabandou nič spoločné? Je tento fotoaparát vodeodolný? Nie. Vaše pocity pred vyhlasovaním výsledkov? Že sarabanda je v mojom mozgu a tak už neviem, či žijem v Matrixe, ale... Ja si myslím, že nemáme šancu, keďže sme sarabandu, ale ani nikto iný, kto počul sarabandu. Áno, Elenka? Nemá šancu. Myslíš si, že toto nie je dostatok miesta na prejdenie? Neviem, čo to je za človeka. Toto nie je dostatok miesta na prejdenie? Elenka toto nevie prejsť, ona je asi divná. Elenka to vyriešila a odchádza. Celý národ bude za nás bojovať. Pretože sarabanda nesmie ovládnuť naše duše. To si myslím ja. Ďalšia cena bude diplom súboru renesančnej hudby z Základnej školy Jozefa Kresáka Bratislava za umeleckú a štýlovo čistú interpretáciu skladieb obdobia renesancie. Blahoželáme.
heaven, would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Dobra, 5 sekund już Koniec. Nie.